Vy všetci oteckovia tak cestujete často aj po Slovensku spolu, teda v aute. Ako to vyzerá počas tej jazdy? Kto má na starosti vlastne tú hudobnú časť rádio pod palcom? Kto to má? Väčšinou šoféruje Filip Tuma, svoje auto, takže bohužiaľ má väčšinou hlavné slovo pri výbere on. Ale párkrát, keď som išiel sám s Braňom, tak sme si púšťali také naše pesničky a malo to väčšie gule. A to sú aké konkrétne? Také viacej rockové, viacej slovenské. Filip je taký klasik, on je taká citlivá duša, takže on si púšťa také citlivé romantické šanzóny. Vy ako oteckovia občas cestujete po Slovensku spolu v aute. Ako to vyzerá v tom aute, kto má pod palcom rádio, teda hudbu? Pod palcom má volant vždy väčšinou Filip Tuma. Tým pádom tie cesty sú mimoriadne krátke. A bezpečné, samozrejme. Krátke a bezpečné. A to hovorí za všetko a veľakrát preklikne aj nejakou operou, sa nás snaží zaujať, čo sa mu darí. Lebo predsa len je to spev z nebies, kým to nie je v jeho podaní. Naozaj nás tam živí kultúrou a krásnou hudbou. Za čo ti, Filip, veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem. Právo, alebo má väčšinou šofér, pretože je najbližšie k rádiu a spolujazdec. A väčšinou je to v garde, že ja som šofér a Vladko Kobielský je vedľa mňa. A čiže jeho likvidujem tým, aby niečo prepol, zapol a robil takéto, kde tu sa dobijem so svojím telefónom a pripojím sa. Ale treba povedať, že kolega Branko Deák je veľmi šikovný a cez Bluetooth sa dokázal nejak nabúrať do môjho akustického systému v mojom aute a normálne mi tam, že sadne Braňo do auta, už je Braňo Deák fón a teraz nám volá jeho maminka, jeho to a to sa vždy čudujeme a nevie pochopiť, ako sa to stalo. Ale stalo sa to tak, že raz teda robil aj Braňo hudbu. A majú dobrý hudobný vkus alebo nie? Strašný. Braňo počúva väčšinou tak Sensus, občas niečo zo Zlatej brány vytiahne. Sú to také staršie hity, akože, ale ako poteší to, občas to poteší. A Olga Záblacká, Ola Múr. A nie, robím si strandu. Braňo, myslím, že čo sa hudobného vkusu sa vždy dokážeme zjednotiť a vieme sa potešiť naozaj zo starých pesničok, z nových. Nie sme takí ortodoxní, že budeme počúvať len Depeche Mode alebo Metallica. Ale vy ste práve že údajne teda citlivá duša, čo sa týka hudby. Neviem, ako toto myslíte. No, tak hudba u každého by mala vzbudzovať nejaké emócie a mne vo veciach napríklad operných robí emócie a silné. Akože, ale to neviem, či som citlivá duša. Proste mám rád hudbu a myslím si, že niektoré árie, alebo hlavne teda je to v klasickej hudbe, sú naozaj také, že človeka zastihnú nepripraveného, tak sa nebojí aj vyroniť slzu.